V rovinách osádka sú s mužov výsadku. Je ďalej vyzbrojená raketou Konkurs, respektíve obdobou. Ako vidíte, toto vozidlo už má nový komunikačný systém, už to nie sú tie staré klasické príľby. Zostriel ide. Vozidlo vyznačuje vysokou pohyblivosťou a aj keď konštrukcia bola relatívne staršia, napriek tomu dodneska je to vozidlo považované za špičku vo svojej kategórii. Ďalším vozidlom je oceľové srdce armády, je to tank T-72 v prevedení M1. Je to 42-tónový kolos poháňaný motorom o sile 780 koní. Je vyzbrojený kanónom 125 mm. Chlapci k nám prišli z práporu výcviku, zo srdca, Ludvík, zo srdca československých tankistov, kde to bolo? No v Martine, samozrejme, šenickú siluetu, má plnoautomatické nabíjanie. A krásnu tankistku! A všimnite si, posádka, vlastne veliteľka je žena, lebo veliteľ je tam vpravo, vpredu, čo má ten motocyklistický šilt. A vedľa toho je strelec. Vpredu sedí vodič. Kanón je stabilizovaný vo všetkých rovinách. Ďalším vozidlom je samohybná húfnica Zuzana. Je to vlastne ďalší vývoj húfnice Dana. Ale húfnicu Zuzana majú len ozbrojené sily Slovenskej republiky, lebo bola vzatá do výzbroje až po rozdelení Československa. Máme ich v Michalovciach. Je to 155 mm. Dať niekoľko rán, povedzme 3 rany, s tým, že naraz dopadú do cieľa. Čiže ich deštrukčný účinok cieľ je úžasný. Máme tu, priatelia, celé Slovensko, pretože Zuzana, Michalovce, vozidlo Rožňava. Čo to je? To je modulár. Je to slovenská modernizácia raketového systému RM-70. Bolo poskytnuté v rámci pomoci od ozbrojených síl Spojených štátov. Je to silne protimínové vozidlo, určené hlavne na akcie. Ale tu je perla rokov minulých v modernizácii ozbrojených síl. Je to vozidlo Aligátor. Aligátor je slovenský vývoj, slovenská výroba. Je to ľahké prieskumné vozidlo, ktoré v podstate nahradzovalo vozidla BRDM-2. Je schopné plavby bez prípravy. Používa sa vo viacerých verziách ako veliteľské, ako chemické. Tajnerov. Dnešné armády už vlastne nemajú to, čo si mnohí pamätáte, tie staré typické vetriesky so skriňami. Dneska sa používajú kontajnery, čiže tieto Tatry, pancierované Tatry privezú do táborov kontajnery, z ktorých sa poskladá kontajnerové mestečko, kde je všetko ubytovanie, kuchyňa, sociálne vybavenie, nemocnice. No a toto sú tie vozidlá, univerzálne ťahače. Takzvaný multilift. Je schopný teda vyťahnuť, napríklad BVP sa na tom dá tiež voziť na špeciálnom. No a toto je nástupca vlastne vetriesky Actis. Vetrieska. Áno, bývalá Vetrieska, dneska je to Actis. Je to vozidlo vyvinuté s firmou MAN, vyrábané v spolupráci so slovenskými výrobcami. Je to stredné dopravné vozidlo. Veteráni zohrávajú ešte svoju úlohu v armáde, pán generál. Áno, nostalgicky môžeme na ne spomínať a ja môžem povedať, že bohužiaľ teda ešte zohrávajú svoju úlohu, aj keď samozrejme rokmi sú osvedčené. Ďalšie vozidlo je vozidlo Land Rover Defender, ktorý používa vojenská polícia pri svojich zásahoch. Navíjak je to používané ako vyššie štábne vozidlo a naša armáda ich používa aj pri svojich misiách v zahraničí. Takže zdá sa, že sa blížime k záveru defile ozbrojených síl Slovenskej republiky. Všetky vozidlá, priatelia, sú na pravom krídle tábora sústredené v prezentácii ozbrojených síl Slovenskej republiky. Tam sa môžete stretnúť s vojakmi. Potom v stane sú k dispozícii rôzne ukážky výstroja, výzbroja.
môžete sa na to pozrieť, môžete si to opozerať, sfotiť sa, ale nebrať so sebou. Ďalším vozidlom je to vozidlo protileteckej obrany Surn, chválne populárny. Samozrejme, toto sú vozidlá a bojová technika protilietadlovej raketovej brigády z Nitry. Bývalý veliteľ, generál poručík Peter Vojtek, pán generál. Čo by ste nám vy mohli o tejto technike povedať? Jedná sa o systém 2K12 Scoop. Pred nami bola anténa a veliteľská stanica nazývaná Surn, ktorá má tú výhodu, že môže sama rozvinúť antény a vyhľadávať ciele.